Čaute vy Scooby-Doo a dneska si ideme zahrať Crossbar Challenge. A challenge spočíva v tom, že z každej čiary budeme musieť trafiť brno s touto loptou, ale z tejto čiary nebudeme začínať, lebo stadík sa brno nedá trafiť. A dneska som tu! Čaute ľudia. A ideme na to. Takže ľudia, ideme. Začínam. Matúška, natoč mi brno iba. Brvno, no. Choď bližšie, Nech ma nebude vidno. A teraz ide na to Matúška. Pozrite, má nové halovky. Zabité. Takže mi ide na to kamarát. Bombardilo krokodildo. Dobre, on pôjde z modrej čiary, lebo vidno to tak, že to nevie. Takže ideme stadík. Opäť mi podržať kamierku. Tak, aby ma nevidel. Čakaj. Ideš? Nie. Dobre. Daj. Takže šimpanzíny, banany, Sigmy Rizzlery. Ide na to, Maťu. Počkaj, no, takže ide na to. Tento sú Sigma Rizzler. A dal tyčku, takže postupuje na ďalšiu čiaru. Hej, bo ty brzy vieš výšky nevieš kopať. Ja idem na... Poď mi natáčať. A ja idem. Takže šimpanzíny, ľudia, ja vás milujem. A budem rád za odber a like, podporíte ma s tým tvorbe a my... Áno ľudia, môžete mu dať fakt odber, je dobrý kamoš. Jo. Ale výborná strela. Ľudia, ďakujem vám. Už len 2 odoberateľe a máme 40 a bude opäť challenge. Na to ide šimpanzíny, bananiny. Ešte Slnka vidí video, ľudia. Takže teraz ide na to šimpanzíny, bananiny. Ale ani tyčka, bohužiaľ. Takže poď mi natáčať, ty Sigma Puska Rizzleres. Neukazuj ma. Pozeraj! Šimpanzíny, banany! Ideme na to. Snuri. Oj, nebol. Daj dole kamierku. Tak ho vem. Opa, šimpanzíny, bananiny. Daj! Šimpanzíny, bananiny. Poď štílet. A štílíme petardy brožky. Šimpanzíny, bananiny. Ideme tu Matúška. Matúška štíli. A je to tyčka! Neuveriteľné. Takže postupuje. Natáčaj ma, ty gejko. Šimpanzíny, bananiny. Už modré ideš. I'm shooting. And Nie. very. Ľudia, hráme iba po polku ihriska. A ideme, Maťo už sa blíži k výhre. Ale to pokaží hráme. Po polku nám stačí. Ty myslíš? Takže ide šimpanzíny, bananiny na to. Šimpanzíny, bananiny! Oh my god! Hej. Nahraj. Pridávam kameru šimpanzínovi, bananinovi. Tralala, pozor. Nebol. Šimpanzíny, bananiny. Dneska som tu s ďalším kamarátom. Ľudia, kamarát si šňúruje šňúrky. A zatiaľ si budem ja dávať skúšať brno. A aj. Takže ľudia, idem na to. Hej, choď bližšie, Matúška. Hej, a kamarát to dal. Idem ja na to. Aj, ale bol tam šuch. Neviem, či to je počuť na kamere, ale bol tam šuch. Takže ja sa presúvam na penaltu a keď mi to neuznáte,
napíše, že mi to neuznávate, tak ho zbloknem normálne. Takže ide na to kamarát. Takže ide na to Sigma Riesler. Sigma Riesler ide na to. Si dať aspoň tyčku, ale bohužiaľ nedáva nič. Maťo, poď tam. Kopem? Áno! Áno, No dobre, takže ľudia, ja som nie takto postúpil. Takže teraz ide na to kamarát, sme na istej úrovni. jak na istej. Je to si. Na Aj, istej? to som si bol na penálke. Aj dudky mu vyskúšam dať, a bohu. Teraz hráme o finále. Hráme iba po polku. Ej. Pozor, Miško! Kamarát ide kopať. Dávaj kopaj. Šimpanzini bananini. Fluri. A nič. Bohužiaľ. Takže idem ľudia na to ja. Brno, tak nie sú tu. Dočakaj. Neviem. Ľudia, idem to skontrolovať na zoznamu. VAR! A bol tam šuch na video zozname. Na kamere, takže idem do finále. Kamarát kope a kamarát výborný. Nahraj Domino. A idem na finálnu strelu. Kamarát teda. Ty si tu ešte. No dávaj kopaj. Choďte na bok. Pozor, ide na to kamarát. Pozor. Ide na to šimpanzini bananini. Ale vedľa. Takže ľudia. 150 ich tu je. Pozor všetci. No ten ide preč. Mišo. Ej! Ja som nenatáčal. Aspoň pekný gól. Lebo Dobre, aj tak ľudia som nedal Brno. Takže idem opakovaný pokus, lebo kamarát nenatáčal. Nahraj. Fakt nahraj. No. Práve je. Poď Matúška natáčať. on nebude v bramke, bo ty vole, keď Nechytaj! Hej. Bo budeš ešte na tom. Čakaj. Ja som zase nenatáčal, bo tam bol. Zase? Hej. Tak idem On bol znovu, pri daj tom. Domino. To aj tak už nebolo. Aj tak nebolo ešte. Natáčaj. Ale tak on tam je. No, natáčaj. Takže môžem, hej? Miška, ale chod na bok. Ajajaj, skoro. Kamarát. Ide na to kamarát. Pozor, pozor. Je na to kamarát. Pozor. Jo, pozor na ňu. A stříli. Ale nic. Daj. Nie. Spracovanie levels. Ideme na to. Poď sem na to. Na to Feťa. Kamarát má, no, tam. Dobre, ale. Nebolo. Znovu. Hej. Zavadzali. Nahraj Niky. Ja. Nahraj Nikolás. Pekná. Skúsim ako pôjď. Pozor. Pozor. Ale počkaj. Ľudia. No, vyhral si. Vyhodil som to. Takže toto by pre dnešné videjko bolo všetko pre Crossbar Challenge a zatiaľ čau.